diváci, vítam vás pri dnešnom rozhovore, kde hlavnou témou budú univerzálne oleje Odis Oil. Preto som si tu dneska prizvala aj Tomáša, ktorý je hlavný distribútor olejov Odis Oil. Tieto oleje sú mimoriadne univerzálne a zároveň prírodné. Za nás za e-farby, a som tu ja Alžbeta Mášová, e-farby sú internetoví špecialisti na farby a máme najširší sortiment farieb na internete a taktiež poskytujeme aj odborné poradenstvo. Takže Tomáš, vítame ťa pri dnešnom rozhovore. Ahojte. Čo by si nám o sebe a o značke Odis Oil na úvod povedal? Chcel by som v prvom rade povedať stolárom, a nielen stolárom, že sedím tu z pozície takisto ako človek, ktorý má dielňu na výrobu masívneho, teda nábytku z masívneho dreva. A preto sa denodenne stretávame u nás v dielni vo výrobe s touto povrchovou úpravou, používame ju na akýkoľvek druh nábytku. Preto viem o nej informácie z prvej ruky. Zároveň chcem povedať, že je to povrchová úprava mimoriadne univerzálna. To je asi takéto najväčšie špecifikum tejto povrchovej úpravy. Univerzalita spočíva práve v tom, že dokážete to použiť nielen na drevo, ale aj na iné materiály ako drevo. Kov, plast, koža, kameň, epoxidové živice pokojne. Taktiež to dokážete použiť v interiéri, v exteriéri. Taktiež v interiéri to viete použiť na podlahu, na stôl, na komodu, na nejaké pracovné dosky, dvere, zárubne. Taktiež tým dokážete dosiahnuť rôzne odtiene pomocou pigmentov a taktiež aj dosiahnuť lesklý a matný vzhľad. Takže tá univerzalita je to asi číslo 1, čo dokáže charakterizovať tento produkt. Aké sú teda hlavné výhody Odis Oil? Výhoda je to, že je to 100% prírodná povrchová úprava, ktorá je vyrobená z rôznych druhov olejov a voskov a taktiež rôznych výťažkov zo stromov. Preto veľmi ľahko zároveň to drevo nasiakáva ten olej do seba. Výhodou je, že výborne vonia. Zároveň nie sú potrebné žiadne ochranné pomôcky pri práci s Odis Oilom, pretože tým, že je prírodný 100%, neobsahuje žiadne zároveň chemické látky, ktoré škodia nám pri práci. Ruky máte sústavne prekremované, hydratované týmto olejom. V dielni vám vonia krásne. Tá najmä univerzalita je jeho najväčšia výhoda. Aký produkt z Odis Oil by si mal stolár vybrať, ak by nechcel mať teda na polici 10 olejov, k tomu každý z iného odtieňa? Takže čo by si odporúčil? Presne, aby fungoval takisto ako my v dielni. To znamená, najčastejšie používame tieto dva druhy produktov a v prípade, ak potrebujeme docieliť nejaké iné odtiene povrchov, použijeme takéto pigmenty, ktoré sa pridávajú do niektorých z týchto druhov produktov. Ale práve tá univerzalita tohoto produktu je odpoveďou na to, že ktorý má na polici jeden tento, oproti všetkým ostatným druhom povrchových úprav, ktoré zväčša na polici musíte mať. Ak robíte, dosky na krájanie, ak robíte kúpeľňové dosky alebo kuchynské stoly, tak na každú máte nejakú tu v odzovkách plechovku, kdežto Odis Oil je jeden na rôzne druhy povrchov. A keďže vlastne tam sa miešajú tie pigmenty, tak ako si má napríklad ten stolár vybrať pigment, keď chce palisander? Taktiež je veľmi dôležité, čo je vlastne tým prvotným materiálom, na ktorý sa ide ten pigmentovaný olej aplikovať. Preto my nemáme žiadne vzorky, pretože tá vzorka je v našom prípade neúplne ideálna, pretože vy si dokážete a nás tým pádom neohraničuje v tom, že viete si dosiahnuť akýkoľvek odtieň potrebujete k nejakému nábytku, ktorý máte a stále závisí od toho materiálu, na ktorý aplikujete. Čiže je pochopiteľné, že intenzita toho pigmentu môže byť menšia pri materiáli orech alebo pri tmavších druhoch drevín, keď chceme dosiahnuť nejakú tmavosť toho dreva, ako pri smrekovom dreve, ktoré je svetlé, to znamená intenzita musí byť vyššia. Pri tom pigmentovaní platí to, že do nejakej malej nádobky si odlejete z niektorého z týchto napríklad dvoch produktov, alebo výborné na pigmentovanie aj tento super duper. Pridáte si malé množstvo pigmentu, rozmiešate, aplikujete na povrch, zhodnotíte, či tá intenzita a tón je ten, ktorý ste si priali. Ak nie, doplníte ďalší
pigment v nejakom kontrolovanom množstve, pochopiteľne, premešate, aplikujete. Ak ten odtieň je finálny, pokračujete v aplikácii na celej doske, hotovo. A dôležité je práve to, že máte jeden olej, nie viacero plechoviek rôznych odtieňov. A na aký typ dreviny môžeme použiť tieto oleje? Je možné to použiť na akúkoľvek drevinu, či sú to domáce naše dreviny, mäkké, tvrdé alebo pokojne exotické druhy drevín. A možno by som to len nekonkretizoval len na drevo, ale treba si práve uvedomiť, že je to povrchová úprava, ktorá sa dá aplikovať aj na kov, čiže dokáže kov krásne ochrániť proti hrdzi. Plast takisto dokáže oživiť plasty, ochrániť ich pred nejakými vonkajšími vplyvmi, voda napríklad, koža, kameň, betón, tehla napríklad, tieto povrchy. Keby sme chceli nejaké odporúčanie pre stolárov, ako si majú teda pripraviť ten povrch dreva, tak akým spôsobom ho môžeme? Vo všeobecnosti platí to, že keďže aplikácia zároveň tohto produktu nie je bežná, ako sú možno dnes ľudia zvyknutí, že budeme aplikovať to štecom alebo valčekom, tak aplikuje sa to takýmito padmi, ktoré sú vhodné práve na aplikovanie olejových produktov, do dreva napríklad, alebo na drevo. To znamená, odporúčame stále povrch pred aplikáciou pripraviť, obrúsiť na nejaký požadovaný stupeň brúsenia, podľa toho, aký ten povrch z hľadiska tej hladkosti chcú môže dosiahnuť na dotyk. Čiže buď to obrúsia 150, 250, 320, 800, aj do 5000 proste pokojne môžu vyleštiť a následne aplikovať odizol. Čiže odizol nepozná, nedá sa. Takže môže ísť aj na leštené drevo. Áno, pokojne aj leštené, dokonca aj na kartačované. Tam už len potom dôležité zvoliť ten správny aplikačný postup. Znamená to, že ak mám kartačované drevo, ktoré je príliš reliefné, výrazný, hlboký kartač, tak sa mi veľmi ťažko bude zachádzať tým pádom do týchto častí dreva. Tak zoberiem si nejaký molitanový kúsok alebo húbku kuchynskú, trošku si namočím do toho oleja a dostanem sa práve tú húbku do tých častí, kde sa bežne nedokážem nájsť týmto. So štecom možno by som ešte odporúčal, jediná možná aplikácia, kedy je vhodná, keď sú to nejakí sústruhári, ktorí robia nejakí sochári z dreva, ktorí robia nejaké busty, tak tam sa dá nejakých ťažších partí dostať práve nejakým štecom, ale to je asi maximálne, kde by som ja použil štecec pri aplikácii s odisom alebo valček. A ako často by sa mal potom obnovovať takýto už natretý povrch? To je informácia, ktorá nie je úplne, podľa môjho názoru, tak smerodatná, pretože stále závisí od účelu použitia toho povrchu, na ktorý sa odis aplikoval. A všeobecne platí, že ak je to určené, ak je povrch zaplikovaný, alebo teda ak je olej aplikovaný na dvere, tak tam vydrží dlhšie ako na podlahe, dajme tomu. Čiže nie je zadefinované ani výrobcom, ako dlho to proste vydrží, lebo závisí to od stupňa používania a náročnosti používania povrchu. Ako čistiť už takýto natretý povrch? Keďže je to 100% prírodná povrchová úprava, tak nedáva zmysel používať rôzne chemické čistiace prostriedky. Preto odporúčame zmesou octu a vody, 10 dielov vody, 1 diel octu. Mať pripravený v takej nádobe s rozprašovačom teda. A podľa potreby, napríklad keď je to stôl, tak nastriekať raz za týždeň po ponedielnom obede na povrch ten koncentrát. Ocot robí to, že demineralizuje, stopy po vode napríklad odmasťuje, to sú stopy po jedle a zároveň dezinfikuje. Čiže nastriekať, nechať trošku pôsobiť, zotrieť, zaleštiť, hotovo, koniec. Aká je spotreba Odis Oil? Tu vám poviem takú jednu príhodu z poslednej aplikácie, kedy sme osobne išli k zákazníkovi a poskytli sa mu taký jeden stroj na aplikovanie oleja, kde na sám si obrúsil dubové parkety na zrnitosť 150 a aplikoval 0,8 litra na 70 štvorákov. Aplikoval, na spodku mu ostalo trošku z tohto oleja, z veľkého išla prvá vrstva Odis Super Penetrating Oil
a v druhej vrstve po 48 hodinách aplikoval jedno celé sklíčko a takú necelú polovicu z druhého na 70 štvorákov. Čiže pýtal si sa na výdatnosť, čiže to je moja odpoveď, že je ho veľmi málo, teda je potrebné ho použiť veľmi málo na veľkú plochu. Tým, že je veľmi silný koncentrát, tak nie je potrebné dávať veľké množstva oleja na povrch, aby si dosiahli vysokú výťažnosť. Čiže pri tomto napríklad je štandardná výťažnosť pokojne aj 40 štvorákov, pri tomto veľkom niekde okolo 110 štvorákov možná. Ale stále to závisí od stupňa vybrúsenia a od druhu dreviny a od nasiakavosti tej danej dreviny alebo materiálu. Vieš nám niekoho podrobnejšie opísať, aký je teda správny postup aplikácie týchto olejov? Aplikácia je veľmi jednoduchá, príjemná a veľmi komfortná. To viem povedať z vlastnej skúsenosti a fakt u nás sa v dielni doslova bijeme o to, kto ide olejovať. Aplikácia je taká, dôkladne rozmiešať olej, ktorý sme si vybrali na aplikáciu, naniesť veľmi malé množstvo, pokojne prstami, keďže je to 100% prírodné, žiadne naberačky ale niečo podobné nie sú potrebné, čiže prstom nadniesiete si malé množstvo. Masírujete takýmto pádom do povrchu, to drevo sa tým masírovaním otvára, pretože vzniká teplo. Teplom zároveň ten olej sa rozpúšťa, viac sa podáva, prechádza hlbšie do dreva. Následne masírujete celý povrch dôsledne, necháte povrch tak 40 minút až 8 hodín odležať, alebo teda zarelaxovať, aby ten olej nasiakol do toho dreva. Vrátite sa k tomu drevu, teda k tomu povrchu po 8 hodinách. Takýmto úterákom, 100% bavlna, zložíte si ho na najmenší možný nejaký kúsok a budete vytierať, alebo teda sa snažiť odstraniť prebytočný olej, ktorý sa nevstrebal do toho dreva, dôkladne v smere, kruživým pohybmi tak, aby ste stále dočisťovali alebo odstraňovali z povrchu stále čistou časťou. Na konci aplikácie je dôležité to, aby ste prešli po povrchu takto prstami a správne zotretý aplikovaný povrch vtedy, keď po predným prstami neostane žiadna stopa po prstoch. Vtedy je to hotovo a môže povrch prejsť buď do ďalšieho momentu, kedy budete opäť aplikovať olej, druhú vrstvu, ak je potrebná, alebo nechávate povrch vyzrieť dobu zrenia, ktorá je potrebná pre to dané drevo. No a je potrebné klasicky aplikovať 2 vrstvy tohto oleja? Odizol je olej, je to tvrdý voskový olej typu monocoat systém, čiže je to jednovrstvová aplikácia, kde stačí jedna vrstva, ale stále si treba logicky zvážiť, aká je namáhanosť toho povrchu. Pokiaľ im robí nejaké, denka alebo kuchynská linka, tak osobne by som išiel do 2 vrstiev, aby som zvýšil, každou vrstvou odizoru sa zvyšuje odolnosť a lesk a nie je zároveň hranica, koľko môže byť ísť vrstiev, môže ísť aj 9 pokojne. Ale ako nie je to nutné, pochopiteľne, ale nie je to ako pri iných druhoch povrchových úprav, že neviete dávať viacero vrstiev, lebo reálne ostávajú ostatné povrchové úpravy na povrchu, kdežto táto vsiaka do dreva, aj sa z toho dreva zároveň zotiera, tá, ktorá je prebytočná. Super. Všimla som si, že oleje od This Oil sú oveľa drahšie ako iné oleje od iných značiek. Takže odráža sa táto cena na kvalite, alebo prečo sú také drahé? Určite tam je aj tá výdatnosť nejak zarátaná. Áno, to je presne ako hovoríš. Je viacero faktorov, ktoré stoja oproti tej cene, ktorá je, áno, v prvom momente sa zdá byť drahá, pretože u nás možno nie sme úplne zvyknutí platiť za málo veľa, ale naopak za veľa málo. Ale keďže tento produkt je veľmi silne koncentrovaný, používa sa v malom množstve, taktiež je veľká výdatnosť tohoto oleja, preto je dôležité, aby sa tá cena rozpočítavala nie na množstvo, ale na výdatnosť. A tam keď človek v tom prepočíta, ste výrazne nižšie v cene za metr štvorcový ako pri ktorejkoľvek, nie, možno sú aj pochopiteľne veľmi lacné povrchové úpravy, ale pri tých, ktoré sú štandardne používané na trhu bežne, je cenovo na metr štvorcový nižšia. Čiže preto hovorím, že je to také diskutabilné baviť sa o cene, či je to drahé alebo nie, áno.
Takže treba si to vlastne na meter štvorcový. Treba si to, áno, na meter štvorcový a potom zároveň, že aj keby vám to možno vyšlo, lebo pri smrekovom dreve budete mať vyššiu spotrebu ako pri dubovom napríklad, čo sa môže odzrkadliť práve v tej cene. Treba si potom ešte iné faktory zobrať na zreteľ, a to je, že sa tu vonia, čiže celá dielňa vám vonia, produkt zákazníka vonia, nesmrdí. Vy komfortne aplikujete, domov idete voňaví, hej, v zime ja si takto len prekremujem ruky po aplikácii a idem domov a to je práve to gro. A to je to, čo mňa viac zaujíma ako tá cena, lebo zase povedzme si ako výrobca nábytku, tá cena toho daného výrobku pri tom oleji, nemôžem povedať, že akože zase až tak nejaká, je dôležitou súčasťou toho konkrétneho nábytku, aby som si hovoril, či štvorák ma stojí 1,80 € alebo 5 €. Možno pri 5 € áno, ale pri 1,80 €, čo možno vychádza aj odísť v porovnaní s ostatnými značkami. Super, tak ďakujeme ti za dnešné rady a tipy, za ten, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. A pre vás, milí diváci, ak by ste si chceli zakúpiť tento olej, tak môžete tak urobiť na e-shope efrb.sk. Ak by ste potrebovali, alebo teda mali nejaké ďalšie otázky a potrebovali poradiť, môžete sa obrátiť na našeho špecialistu na farby Martina na telefónnom číslo 041 202 8892 alebo mu môžete napísať mail na špecialista@efrb.sk. Tak ďakujem veľmi pekne a prajeme pekný deň. Dovidenia. Ahoj.